Dobrý deň, hráči a hráčky. V dnešnom videu budeme hrať budeme hrať NCP or Die. To je taká hra, že musíte sa správať ako NCPčko a nemôžu vás najísť. A zároveň tu nie som sám, mám tu hosta, môjho bratranca, takže môjho bratranca budete vidieť asi na ktorých videí, zvyčajne, lebo mi pomáha natočiť. A ja vám hneď ukážem, aký má skin, len teraz sa hrá, neviem kde presne, takže keď budeme lobičku o 4 minúty, ak to vôbec prežijem, tak vám to môžem ukázať. Dneska už chcem prekonať 5 odberateľov, lebo neviem, že teraz vyšlo nové video, ale keď dokončím aj toto video, tak mám 3 videá strihať, v podstate, ako to strihať. Zostrihať videá, takže tak, to je trošku dlho, ale nevadí. Takže na kanáli budú 3 videá, neviem, že presne budú naraz tie videá, alebo po dni to natočím, alebo vydám. Samozrejme budem každý deň natáčať, to nie je problém, len no, bude to ťažšie. Kamo, ja si utekám, čo to je? What the? Nevidno. Oh my god. Čo má vidno? To mňa zastrelili. No, tak sem mŕtvý. No, takže neviem, že tu je lobičku. A asi nie, takže keď skončí čas, tak ja sa vám ozvem. No, dámy pánové, už máme 20 sekúnd a ja vám ukážem toho hosta a je to tento skin, takže to je môj bratranec, ktorý bude mi pomáhať s natáčaním. Ako som hovoril, bude asi viac videí so mňou takto hrať. Asi budeme aj natáčať nejaké hororovky, dáke FNAFkov, alebo okrem Robloxu, tak Survivor, alebo dačo. No, teraz som šerif. To som nerád, šerif to nie som, ale mám gunu. Ok. To sa tak divne pohybuje. Táto stojí, kámo. Táto stojí, ja neviem, že ju mám zastreliť. A divne je toto. Neviem. Kámo, podľa mňa je tento je v pohode. Ale to sú dvaja títo. Ale mne sa zdá, že tento je taký divný. Tento je divný. Aha. Tento bol fakt. To malo byť. Tá dievka je taká podozrivá. Lebo tento. Dievka. Chodí. OK, to je normálne. V podstate to chodí divne. A musím kúkať. Budem asi kúkať sem, tu okolo vidno, ale úplne. No, takže keď toto zapípa, vieme, že to je táto týpka a už to má asi hotové, sa mi zdá. Už to nemá hotové. Mala by to mať hotové. Keď to zapípa, takže vieme, že to je ona a vieme, keď to zapípa, že to je on alebo tento. Takže mám ho privedomie.
A nezapínal to. Ale podozrivý je mega tento... Ale... Hore. Kto je tak hore? No podľa mňa je to táto typka. Táto typka je určite. Alebo počkaj, toto, neviem, že táto typka. Ona chodí tak divne. Kámo, keď teraz to pôjde tak divne. Nie, ona je normálna. A toto je také... OK, asi vieme, kto to urobil. Tento alebo tento, alebo takto znútra, ale asi tento sa mi zdá. Kámo, ne, to nemyslíš vážne. To je táto typka, alebo to je táto typka, alebo s týmto. Asi to risknem. Typka je mega podozrivá. OK. Vieme, že to je tento! Aha, nič. Ale to bolo ten... No jasné. Tak, ja som zomrel. Nevadí. A už je game over. Ako vydržali sme, nikoho sme nezabili, to bolo veľmi zlé. Áno, on tak prežil. Jún, 19. Dobre, som si myslel. Ideme ďalšie kolo. Ja si idem pozrieť, že čo má. On má šerifa, on má vyhraté... On nebol ani jedenkrát šerif a ja. Ja napríklad... Haló, helás. Skakaj. No, vidíš. Ja v inventóri mám toto je najlepšie. Táto, ja neviem, ohnivá, fialovo, červená, je mega dobrá kladivo, neviem na čom je kladivo. A teraz je problém, kámo, ja tu neviem dať head vlastne. Ja som cooked. Dobre, môžem ísť head. Ja sa nechcem respavnúť. Ale ja nemôžem inak. Ja musím takto hrať. No toto tu je, ja to nemôžem ani posunúť. Neviem to ani... Scout to vypne nahrávanie. Ja som cooked. Ja mám takto hrať. Ne, ja sa musím respavnúť. Tak 3 minúty vydržím. 3 minúty. Super, to vydržím. Kámo, musím to robiť cez video. Načítam 10 minút. Nikto tu není, žádný šerif. Aha, to je okno. Čo to je? Čo som ukázatý? Však som nič neurobil. Kámo, ja som cooked. No, keď vidím toto, tak ja som mega cooked. Pozriem kraj. Aha! Ja musím uloviť! Ja to už chápem. Ja som vedel. No, ulovím toto. Ja som cooked. A mne sa nikto nevšimol. Hej, jak som to prežil? A ešte s týmto? Paráda. No teraz nič nevidím.
No to je prdeli, vole. No, tak to som teďka. No toto som musel. To sa vôbec nedá dať head. Ja musím minútu ešte prežiť, ale jak mám prežiť? Ja neviem. Housey. Skončil som. Fú, nechcel by som. Fú. Tak to sa nedá hrať, kámo. Free cash. Get free cash. Ja neviem, jak to mám urobiť. Kámo, keď tu bol krížik, on musí byť presne. A keď som čakal takto. Už som sa netrafil. Som sa možno trafil. Alebo tak, aha. 3 milióny. No, chcem to heť. No a ja som asi skončil, môžem utekať maximálne. A prežiť len tak. Ale neviem, že som dobre skrytý. Ale keby som sa tu trafil, alebo to je tá ikonka. No. Teda nemôže mňa vidno, ja musím hrať ako... Oh my god! Ja neviem, kde sú dvere! Ja musím hrať, kámo, ja musím... No nič, 10 9 8, ja vyhrám, nehovor. Hej, tak ja som úplný boss. Ja som prežil najhorší... Ja som takto mal a ja som to náhodou. Ja sa rýchlo respawnem. Hello, kámo, hello. No. Sú tu ja to neviem zazdať. Hej, ja už nebudem dávať žiadny shop. No to sa nedá dať head, kámo, ako nehovorím, že by sa dalo, ale neviem to dať head, ale nechám to takto by som mohol prežiť. Máme ešte jednu hru, no. Vidíme. Sheriff, let's go, to som chcel. Takže tak, 3, 2, 1, 0, okej. Tak teraz si pozeráme, táto mapa je mega dobrá. No to je mega divný, kámo. No, nie je divný. Ale... To je čo? On je a ja som! Hej, to je lucky. No, uvidíme. Hej, to robí ako dlho, kámo. To je dosť divné. Ak to dá... nie, to nie je to. To je to? Není. Ale... No to je... to je cooktick. Počkej, kámo. Keď je to. Kámo, no to je ten bacon. Nie, on to zabil, no way. Kámo, skáďal. To je zase ten bacon. Hej, tento chodí tak divne. Ale jak? Hej, to je... Čo? Hej, on ma zabil? A vieme, kto to je? Nič komu. Nezabil ma. Máme jedného. Ja som to tak... ale vieme, že pôjde sem alebo tak. Jo, to je on. Yes! Ja som ho zabil. No a teraz ešte jedného asi, sa mi zdá, kriminál. Malo času. Ja mám i jeden, že som mi stal so skinom a toto je jedno.
Bacona sme zabili, toho co sme zabili, tak ešte tohoto by mal žiť. No, neviem kde. A neviem, že to vôbec urobí. A ešte sme vlastne nezabili to, že oni sú na to dvaja, a tento je mega podozrivý, lebo... OK, takže asi je to tento, alebo ten. Ale typnem si, bum, a technička. To je hej, to je. Pane božu, to sa nedalo, kamo. To je ťažké, to je ťažké. Ja sa asi lúčim s vami, aj s mojim prastrancom. Čau. No. Tak, užívajte zatiaľ ešte deň. Tak, čaute!